Už vás nebaví hrať sa so starými hračkami, ktoré vás stále len unavujú? Máme tu riešenie. Super. Blast. Bomba. Super. 7000. Môžete si ho hádzať. Môžete ním zapnúť telku. Môžete ho dať do chladničky. Môžete mu dať najesť. Zaútočí na svojho nepriateľa. Dať ho do vázy. Zalepiť ho. Rozstrihnúť ho. Dať mu oblečenie. Naučiť ho skateovať. Naučiť ho na gitare. Proste možnosti sú nekonečné. Môžete ho aj napríklad vyhodiť. Či počkať? To asi nie. Sakra. Blbý kameň, preto som ho vyhazoval. Kde je? Sakra. Kde je ten kameň? Kde je to? Tam je. Tu je. Šutér! Yes! Šutér! Tento neuveriteľný šutér môže byť vás len za cenu 5 €. A pozor, keď si kúpite 2, dostanete tretí zdarma. Link je v popise videa. Čaute!